A Red Bull sa tam roztočil v formation lape. Neviem, čo presne sa stalo, asi... Neviem. Červené svetla zhasli a máme odštartované. Eliáš zatiaľ... Takže zatiaľ neviem, čo presne sa stalo, lebo... internet mi zbublol a Eliáš nabúral za safety carom. Nevadí. Očividne má front wing damage, takže asi pôjde do boxov si vymeniť. A je dosť možné, že mu to teraz pokazilo celý pretek. Alpine to už reštartoval. A počkajme si. Prešiel sa štartovú lineu a môže sa pretekať. Uvidíme, čo bude skúšať Jakub. Prvý zakrytý. A nič, lebo Williams dal dive bombu do prvej zatáčky a vyšlo mu to. Williams je prvý, McLaren tretí a Alpine ostáva prvý. Najväčšej nevýhode, lebo má penaltu. A kontakt medzi Ferrari a Williamsom. Eliáš je v boxoch asi kvôli tomu front wingu. Už není, už vyšiel. A Jakub sa viacej oddialuje od Mr. Whitea. Už má 1,7 sekundy. Máme tu incident v poslednej zákrute. Alpine a Ferrari sa tam nabúrali. Obidva idú do boxov, lebo majú front wing damage. Teraz to je byť súboj mechanikov, kto bude rýchlejší. Aha, pardon, tak zabudol som, že Ferrari má neviem koľko sekundovú penaltu, tak... Pozor! Eliáš nám odstupuje z veľkej ceny Saudskej Arábie. A nič, Dave má ďalšiu penaltu, 10 sekundovú, nevadí. Ďalšiu 3 sekundovú. A máme ďalšieho jazda DNF, Dave. Neviem, čo sa tam presne... Máme zreštartované. Kontakt veľký s Alpínom. Asi Williams. Je tam Williams bez krídla. Nie, pardon, Alpine.
Asi. Už som z toho všetko mimo, čo sa stalo, a ďalší virtuálny safety car. Vieme zase, ako to vravím, tento pretek už 4. krát. Uvidíme, čo to zase bude zaknutý, ak stane čo stane. Ale Ferrari asi bude mať dosť dobrý štart oproti Alpínu. Pardon, štart, bože. Výjazd, ale ešte sa a teraz sa zreštartovalo. Zelená vlajka a sú celkom dosť blízko za sebou, takže by tam mohla byť taká bomba alebo dačo a nič sa nestalo. Všetci idú bez kontaktu zatiaľ. Prvá štvorka. Ale McLaren tam predbehol Mercedes pekne. McLaren je na druhé miesto, lebo Ferrari tam tako zachybovalo asi. A teraz zatiaľ Jakub dáva najrýchlejšie kolo a Alpine je prvé z tej trojky. Alpine sa posúva na 3. miesto. Ďalšie. Krásna dive bomba od Mercedesu. Posúva sa na 4. miesto. A ostávajú nám tu len 6. 11. Máme tu krásne súboje od Mercedesu a Ferrari. Kolegy dosť blízko. Takže asi tu bude ďalší súboj. Len nech sa nenabúrajú tímoví kolegovia. Jak to bude dosť vrieť v ich týme. Ale pekne ho Mr. White obehol z púkyho. Aký vlastne to? Ale kontakt! Alpine nabúral do McLarenu a dive bomba. Uvidíme, či vyjde a nevyjde. McLaren to krásne dal po vonkajšku. A McLaren dosť tam driftol teraz do Fox zákrut. Tým Alpine získava výhodu a je prvý. Predbehol ho do finálnej rovinky. Vstupujeme do posledného kola. Takto závodu. Agresívna defenzíva od Alpinu a kontakt. Tým sa McLaren prepadáva. A tak neprepadáva, ešte to dal. Ale Spooky má 3 sekundovú penáltu. Nejak teraz to vidíte už aj vy. Takže podľa týchto penalt by sa mal posunúť asi Olino v Mercedese na prvé priečky. Bude tretí určite. Ale neviem. No, tak Olino sa posúva na tretiu priečku kvôli penaltám. Ale Alpine to nakoniec dal na prvé miesto.